Systémové kufre Word sú praktické a všestranné. Odnesú nástroje a komponenty potrebné na každodennú prácu. Naše Orsi kufre dokonca získali ocenenie za dizajn a inovácie. Sú z pevného materiálu odolného voči poškrabaniu, masnote, olejom, teplotám aj poveternostným vplyvom. Celkovo sú mimoriadne odolné. Rukoveď je zo spodu pogumovaná pre pohodlie a dobrý úchop. Zvládne až 60 kg hmotnosti a zaklapne sa, keď sa nepoužíva. Pre ľahké zdvíhanie slúžia zapustené úchyty. Nožičky zas uľahčujú zdvihnutie zo spodu. Na pripnutie kufrov k sebe jednoducho posuniete západky prednej časti a môžete vyraziť. Naskladajte na seba toľko kufrov, koľko dokážete zdvihnúť. Pre odpojenie uvoľnite západky, posuňte a zdvihnite. Do zapustenej priehlbiny na beku si môžete odložiť malé súčiastky ako sú bity a skrutky, bez toho, aby sa odkotúľali. Svoj kufor si viete vyskladať podľa potreby. Vďaka gumovému tesneniu bude vaše náradie v bezpečí pred vlhkosťou. S priehľadným bekom máte ideálny prehľad o obsahu vo vnútri. Vnútorná štruktúra veka bezpečne drží červené boxy, takže v nich nedochádza k miešaniu malých súčiastok. Do malého kufra vložíte 4 boxy na šírku, 4 na hĺbku a 1 box na výšku. Volajú sa aj kufre 4-4-1. Ďalší variant, 8 boxov na šírku, 4 na hĺbku, 1 box na výšku, sa nazýva kufor 8-4-1. K dispozícii sú aj kufre na 8 boxov na šírku, 4 na hĺbku a 2 boxy na výšku 8-4-2. Vezmite si so sebou všetko, čo potrebujete s dokonalou organizáciou.